Vitajte na mojej vode. Dnes si povieme, aká filtrácia sa najčastejšie používa v Trenčíne a okolí a prečo. Voda z vodovodu v Trenčíne je extrémne tvrdá. Tvrdosť vody môže dosahovať až 25 stupňov DH. Takto tvrdá voda môže už za veľmi krátky čas znefunkčniť zariadenia ako batérie, práčky, kotle aj výrivky. V niektorých oblastiach v Trenčíne sa podľa oficiálneho rozboru vody trenčianskych vodární nachádza až 20 mg na liter dusičnanov. Norma pre dospelých je 50 mg na liter, ale pozor, norma dusičnanov pre kojencov a malé deti je do 10 mg na liter. Aby sme dosiahli čo najnižšiu tvrdosť vody, odporúčame pre domy na hlavný vstup vody nainštalovať katexový zmäkčovač Crystal Soft Elite s 20-ročnou zárukou. Pre byty, v ktorých je málo miesta na katexový zmäkčovač, ktorý je veľkosti práčky, odporúčame ako najlepšie riešenie umiestniť do stupačiek Electromagnet Hydroflow Pearl. Dusičnany, ťažké kovy, mikroplasty, nanoplasty, antibiotika, hormóny a tisíce ďalších škodlivých látok odstráni z vody reverzná osmóza Crystal Premium alebo prietoková reverzná osmóza Philips, ktorá sa nainštaluje jednoducho v kuchyni len na pitie a varenie. Pre tých, ktorí chcú mať ionizovanú zásaditú vodu, ktorá má veľa antioxidantov, odporúčame ionizátor Respogenius, ktorý je ako jeden z mála ionizátorov vhodný aj na tvrdú vodu. Vyrába sa ako jediný v Európskej únii a má 5-ročnú záruku. Ak máte studničnú vodu v Trenčine a chcete ju filtrovať, treba začať rozborom vody. Ideálne je si objednať akreditovaný kolaudačný rozbor vody s odberom priamo u vás doma, odkaz je pod videom. Rozbory vody vrátane odberu vzorky robíme po celom Slovensku. Aby bol rozbor relevantný, je dôležité, aby studňa pred odberom bola už začerpaná. Viac podrobností, ako pripraviť studňu na odber, nájdete v samostatnom videu o rozbore vody. Na základe výsledkov rozboru vám bezplatne pripravíme návrh filtračných zariadení priamo na vašu vodu. Prečo si vybrať práve nás? Sme rodinná firma a na trhu sme od roku 2007. Kompletne sa staráme o našich zákazníkov a navrhujeme riešenia filtrácie vody ako sami pre seba. Máme 5-hviezdičkové hodnotenie na Google od našich zákazníkov po celom Slovensku pri vyše 800 recenziách za takmer 20 rokov starostlivosti. Neustále vás vzdelávame cez videá a e-booky ako napríklad e-book ako si vybrať správny zmäkčovač vody alebo e-book ako si ochrániť svoje obličky. Tieto e-booky sa dajú stiahnuť na úvodnej stránke mojavoda.sk. Rozbory vody, inštalácie, záručný a pozáručný servis zabezpečujeme lokálnymi technikmi v rámci celého Slovenska. Náš odborný tím expertov na vodu vám bezplatne poradí najvhodnejšie riešenie filtrácie vody priamo pre vás. Kontaktujte nás. Tomáš a Andrea Kováčovci. Vaša Moja voda.